No nie, však prekryžené, jasné, nebolo. No. Nebolo. Ani to nebolo. Ale štrka, nebola nikoho. To bude na Silvestra. Nebola vidno. Nevadí, no. Ja. Dobrá medovina. Nesadneme si. Nech sa páči. No, Mám že tu sa aj také posadíme. keksiky. Prosím, ponúknite sa. Ja som piekla. Hej? Po nociach, keď som nemala nočnú, tak som piekla keksiky. Ponúknite sa. Sú dobre, to nie sú z obchodu. Mám veľmi chuť. Nejak žalúdok si nežiada, ale aby som vás neurazil, Olga. Skúste. Keď sa vám nič nestane, potom si dám aj ja. No? Trošku ma tlačí opasok. Hej. Počkajte, pomôžem vám. Dobre. Tak. Aj noha Gombík, kľudne. áno, tiež. Tak. Počkajte, musím sa k tomu postaviť. Ďakujem. Ja! Ale prosím vás. To som naozaj nechcela. No, ležte, keď máme pohodlne, ležte. Joj, Bože. Krásne Vianoce. Musím sa napiť.